na čo ste sa často pýtali je, ako môžeme zdieľať teda obrazovku. Áno. No. Takže na zdieľanie obrazovky máme tu v rámci tohto plávajúceho menu ikonu takéto obrazovky so šípkou hore, že chceme niečo poslať na obrazovku. Ono to je preložené otvoriť zdieľanú priehradku, aké pekné. Takže kliknem na to. A máme tu viaceré možnosti, čo môžeme zdieľať. Zase niektoré funkcionality tu nie sú prístupné, lebo my ukazujeme všetko vo webovom prehliadači. V aplikácii je tých funkcií o trošku viac. Takže prvé je zdieľanie celej plochy. Takže pracovná plocha, celé okno. Keď si na to kliknem, v tomto momente sa ma spýta, že ktorú obrazovku môžete vidieť, že ja tu mám jeden počítač pred sebou a druhú obrazovku, z ktorej prezentujem. Takže ja si poviem, že dobre, tak túto druhú obrazovku, lebo tam mám poznámky, že čo chceme hovoriť, tak túto druhú obrazovku budem zdieľať. No a môžem sa ja potom aj prepnúť k študentovi. Takže váš stav je nastavený na nerušiť, že v tomto momente ja prezentujem obrazovku, vidím to tak, že aj pri tej obrazovke už nie je šípka hore, ale X-ko. No a poďme sa pozrieť na to, že čo vidí môj študent. Tak to teraz bude také celkom zaujímavé, že okno v okne. Takže môj študent vidí teraz obrazovku naozaj, že Inception, pozri sa na to, okno v okne, dobre, čiže vidíte, že naozaj to funguje. Študent vidí celú obrazovku, ako sa pohybuje kurzor, na čo ukazujem a podobne. Tak aby sa vám nekrútilo v hlave, ja sa vrátim naspäť sem. Dobre, takže ja zdieľam obrazovku, môžete vidieť, asi je to aj možno neviem, či je to vidieť. Ona, tá zdieľaná obrazovka, je totiž to orámovaná takým červeným pásikom. Tak ak to vidíte na našej zdieľanej obrazovke, nie, asi táto nie. Ale vy ste upozornení o tom, že táto obrazovka je nahrávaná, ona je orámovaná takým červeným pásikom. Aj tuto hore, vlastne to je schôdza, že sme spustili schôdzu. Takže len tým orámovaním. Čo ak to nefunguje? Mm-hmm. No, vtedy je problém v tom, že váš prehliadač nepodporuje tú funkciu snímania obrazovky. Mm-hmm. Ak sa vám tá ikonka nedarí sa vám to spustiť, tak treba, odporúčame použiť zase tú natívnu aplikáciu, kde to bude fungovať vždy, mm-hmm, bez problémov. V prehliadačoch to funguje iba v Microsoft Edge, určite v tom najnovšom, určite to funguje v Chrome. Problémy viem, že sú s tými inými prehľadačmi, mm-hmm, nie vždy to korektne fungovalo, pretože tam už potom záleží aj na uvaleží grafické karty, mm-hmm, pretože to sa používa na snímanie. A výhodou tej aplikácie je, že viete zdieľať iba jedno konkrétne okno. Je to aj z dôvodu bezpečnosti, že si vy si vyberete, že iba toto okno chcem zdieľať. Inak je aj tu. Áno. Ale nie vždy to korektne funguje, preto to hovorím, že v tej aplikácii je to o mnoho lepšie vyriešené, mm-hmm, že ak napríklad máte potvárané treba z nejaké pracovné maily a prezentujete pre niekoho a nechcete, aby to videl, tak nazdieľam iba jedno konkrétne okno, aj keby sa náhodou stalo, že vám tam vybehne nejaká správa do toho okna, čo sa bežne stáva, že vám príde nejaký e-mail, zobrazí sa vám ku tomu aj priamo nejaká notifikácia, tak tá notifikácia tu potom nevidno v rámci toho zdieľania. Čiže to, čo teraz vlastne Miško o tom hovoril, je, že my sme predtým vlastne vyberali celú obrazovku. Your entire screen, to mám teraz v angličtine, ale môžem si vybrať aj len konkrétnu aplikáciu. A veľa učiteľov sa pýtalo, že ako môžem zdieľať prezentáciu tak, aby študent videl aj môj kurzor. A to je vlastne možnosť zdieľať len konkrétnu aplikáciu, čiže ja tuto vyberiem túto prezentáciu a študent uvidí len PowerPointovú prezentáciu, ale zároveň aj ten môj kurzor. Áno, áno. Takže ako ja behám, len ak by som si to prekryla nejakým iným oknom a zabudnem sa, že som dala zdieľať iba okno PowerPointu, tak ostatné veci ten študent nevidí. Áno, uvidí tam čiernu plochu. Áno. To, čo sa nesmie zobraziť, sa začierni úplne. Alebo len obrazovku toho PowerPointu vidí. Takže to je jedna z tých ďalších možností. Dobre, pozrieme sa na tretiu. A tam bolo teda ešte konkrétna záložka z Microsoft Edge. Čiže ak ja by som, vidíte, že mám otvorený kalendár a neviem čo všetko, ak nechcem, aby ľudia videli môj kalendár alebo e-maily, chcem len vyzdieľať stránku s článkom, tak vyberiem konkrétny tab a zdieľa sa iba ten jeden konkrétny tab. Vidíte, že je tu aj upozornenie, že zdieľate tento tab na Microsoft Teams. Ano. Zastaviť môžem cez stop.
Dobre, to vlastne som tuto vedľa. To je ako keby tá zdieľaná obrazovka, alebo aplikácia, alebo konkrétny tab z Microsoft Edge. Tie taby sú povolené len v Microsoft Edge, inom prehliadači nie. Bohužiaľ, iný prehliadač tie taby zatiaľ nepodporujú. No a potom tu máme možnosť prezentovať priamo PowerPointovú prezentáciu. Keď máte prepojené všetko veľmi pekne v rámci Office 365, tak vy môžete tuto vidieť moje posledné používané prezentácie, ktoré som mala, ale môžem aj cez nástroj prehľadávať, vybrať si nejakú prezentáciu z nejakého tímu, tak povedzme, že určite v mojom inom tíme trieda ukážka, skúsim pohľadať. Trieda ukážka a v kanáli všeobecné, určite dúfam, že tam mám nejaký materiál, super, je tu nejaká prezentácia Teams, zoberiem a dám ju zdieľať. Ono to vlastne vyberie, že ja som dala len PowerPointový súbor, ale nebude sa zobrazovať, ktorí sa pripojili po zaplnení schôdze, no tak logicky. Dobre, dávam zdieľať. A čo sa teraz deje, že ja vlastne nahrala som tú PowerPointovú prezentáciu do priečinka učebné materiály, pokiaľ si pamätám správne. Čiže v rámci Microsoft Teams, čo sme si ukazovali včera, v zdieľaných súboroch je možnosť nahrávať súbory. Čiže keď takto nahrám prezentáciu, tak ona sa rovno nahrá do tých súborov. Čiže dávate všetkým študentom aj prístup na tú prezentáciu, aj na čítanie, môžu si ju aj stiahnuť. Takže s týmto naozaj také prezentácie, ktoré chcete aj reálne vyzdieľať, tam nahrávajte, lebo oni sa reálne nahrajú do toho priestoru virtuálneho, čiže do Teamsov. No a čo tu je ďalšia nevýhoda, že študenti nevidia váš kurzor. Čiže je to iba naozaj prezentovanie nejakej prezentácie. Čo Miško tu vedľa experimentuje, je presne pohľad študenta, takže ja zase som sa prepla na pohľad študenta. Vy môžete vidieť, že študent má túto takéto šípky, že snímka 1 z 3. No a teraz, keď sa posunie, tak napriek tomu, že ja ako učiteľka stále som na tom prvom snímku, tak ten študent si pozerá tie ostatné snímky. No v prípade, že je to nejaký učebný materiál, kde naozaj dieťa môže ísť vlastným tempom, tak je to fajn, ale keď tam máte nejaký kvíz, kde na jednom snímku je otázka, na druhom snímku je odpoveď, tak asi toto nechcete. No ako toto môžeme zamedziť? Učiteľ má tu mám asi príliš priblížené, lebo sa mi to nezobrazuje. Tak, ukáž sa PowerPoint. Není to tu. Musíš zrušiť zdieľanie. Asi áno, že na novo nahrať. Je tam taká možnosť, no ja tu nemám ani to menu. Zmizlo mi menu. Ako sa dostane zo schodze vám? Nevadí. Aha, už to nabehlo. Takže ja tiež tu mám možnosť posúvať čas medzi snímkami, ale hneď vedľa je takéto oko. A keď ja kliknem na to oko, ono sa preškrtne, tak v tomto momente som zakázala súkromne sledovať prezentáciu študentovi. Čiže keď teraz prepnem sa na študenta, vidíte, že on už to posúvanie, tie šípky nemá. Už sa to proste skrylo. Musí sledovať to, čo ukazuje učiteľ. Presne tak. Nemá na výber. Ono to má jednu výhodu, takéto zdieľanie prezentácie, že od vás sa nemusia neustále posielať tie obrazovky, ktoré ukazujete, hej? Že viete si ušetriť aj nejaký ten dátový tok, pokiaľ máte slabší internet. Nevýhoda je, že študentom neviete prezentovať tým spôsobom, že treba používať kurzor, vpisovanie do tej prezentácie a rôzne ďalšie tie prezentačné možnosti, ktoré sú, ktoré odporúčame zdieľať priamo PowerPointovú aplikáciu v prezentačnom móde. No, musíme zrýchliť, lebo už máme len 10 minút, tak aby sme to všetko postihali. Máme tu ešte odovzdanie ovládania. No ja viem ale urobiť odovzdanie ovládania len takto, že tuto, keď kurzorom nadídete nad vrch obrazovky, sprístupní sa vám takýto panel, kde máte možnosť odovzdať ovládanie. Takže ja teraz môžem odovzdať ovládanie Miškovi. No a Miško sa musí ale prepnúť do správneho okna, čo je v Microsoft Teams. Áno, yes. Tým našich.
Áno. Áno, a tam by si mal mať možnosť nejakým spôsobom ovládať moju obrazovku, iba že by nie. Teraz nie, lebo som... Sme v inom type schôdze. Ale nie je problém odovzdať inému účastníkovi. Ak to nefunguje, tak najčastejšie je to z toho dôvodu, že ten účastník nepoužíva, teda nie je prihlásený do Teamsov, pretože nefunguje to pre anonymných účastníkov kvôli bezpečnosti. Čiže musíte vždy vedieť, komu odovzdávate, nejakomu reálnemu človeku, to je jedna vec. A druhá vec je, že nefunguje to na mobiloch a tabletoch, pretože tie neumožňujú takéto veci realizovať. Ale pokiaľ používate obidvaja Microsoft Teams aplikáciu, či je to na Windowse, macOSe alebo na Linuxe, tak bez problémov to funguje a môžete odovzdať ovládanie inému účastníkovi, treba študentovi, aby niečo prezentoval. Dobre. Ďalší bod, čo tu máme, je nahrávanie schôdze. Áno. Takže cez tri bodky v tomto plávajúcom menu všetci, čo majú rolu prezentujúceho, môžu spustiť nahrávanie schôdze jednoduchým kliknutím spustiť nahrávanie. A teraz uvidíte, že máme upozornenie nahrávate schôdzu, červená bodka na plávajúcom paneli, schôdza sa nahráva. Na konci hodiny nezabudnite ísť na tri bodky, zastaviť nahrávanie. No a nahrávka sa postupne spracuje cez službu Microsoft Stream. Avšak máme tu teraz jednu zmenu. Predtým vlastne sa nahrávky hneď spracovali a boli do nekonečna prístupné. Áno. Teraz je zmena, pretože v tých bezplatných licenciách, čo je Office 365 A1, tá nahrávka je iba dočasne umiestnená. Máte ju prístupnú 21 dní, čiže ale vy si ju môžete stiahnuť a môžete si ju treba umiestniť do tej služby Stream sami, ale už to nie je automatizované. Pre tie vyššie licencie, tam to funguje stále tým spôsobom, že nahrávka je automaticky v streame, do nekonečna, kým ju nevymažete. Samozrejme, ak potrebujete, môžete potom zamedziť nej prístup a tam sa to dá rôznym spôsobom ovládať, ale pre tie bezplatné verzie tam to upozornenie iba 21 dní je nahrávka prístupná. Nahrávku vie stiahnuť iba vlastník tej schôdze, tejto organizátor. Nemôže si ju stiahnuť študent, on si môže iba ten stream pozrieť. Ja si pamätám, že niekde tam bola otázka, neviem, či si na ňu už odpovedal, bolo, že keď tá nahrávka je teda prístupná tým študentom, bola otázka na GDPR, respektíve, že môže si to študent zobrať, urobiť nejaké print screeny, zverejniť niekde? No, ako to je? Tak akože samozrejme, že študent, samozrejme v tej nahrávke nezverejníme žiadne osobné údaje, hej, že oslovíme študenta jeho menom, to je úplne normálne, asi aj spolužiaci z ďalšej triedy vedia, že kto do tej triedy chodí. Samozrejme, nemali by sme v tých nahrávkach zverejňovať rodné čísla a podobné veci, ale preto sa to chová takýmto spôsobom, že prístup k tej nahrávke majú iba ľudia z toho tímu, v ktorom ste zorganizovali tú schôdzu. To je ďalšia vec. Samozrejme, vy môžete tú nahrávku zobrať a zverejniť niekde akože verejne, ale treba si samozrejme rozmýšľať. Ono to nemá s GDPR nič spoločné, to sa nemusíte bať. Zase vy môžete vyhotovovať záznam s tým, že všetci účastníci sú o tom informovaní. Informuje ich o tom priamo Microsoft Teams a takým dobrým zvykom je, že vždy povieme aj my, keď spúšťame nahrávanie, upozorníme vás, že ideme spustiť nahrávanie. Odteraz všetky veci, ktoré poviete, môžu byť nahraté do toho streamu. Čiže kto nechce byť na tej nahrávke, tak jednoducho má možnosť sa odpojiť. Alebo nech si vypne kameru, keď nechce, kameru, aby ho bolo vidieť. Presne tak, presne tak. Dobre, takže to máme k nahrávkam. Samozrejme, odporúčame asi v školskom poriadku si nejako ošetriť, tak ako máte ošetrené, že nemôžu deti fotiť učiteľov na hodinách, tak rovnako si ošetriť nahrávky z Microsoft Teams. Samozrejme, je to zase na rozhodnutí vedenia školy, máte nejakú zodpovednú osobu na tej škole, ktorá je zodpovedná za ochranu osobných údajov, takisto táto by sa mala k tomu vyjadriť, ale zo hľadiska zákona v tých nahrávkach nie sú osobné údaje, aj pokiaľ tam samozrejme nebudeme zverejňovať konkrétne tie osobné údaje. No, predtým, než opustíte tú schôdzu, odporúčame vám urobiť jednu vec, a to je stiahnuť si dochádzku. Pretože keď už schôdzu potom opustíte, tak už tú dochádzku si nestiahnete. Zatiaľ tým si sú nastavené tak, že dochádzka sa spúšťa ako keby príchodom učiteľa a máže odchodom učiteľa. Takže keď si to nestihnete stiahnuť predtým, než odídete zo schôdze, tak zatiaľ tam sa to zmaže, i keď vieme o pripravovaných nejakých iných funkcionalitách, o ktorých vás určite budeme potom informovať. Takže kde si stiahneme dochádzku z dnešnej hodiny? V pravo hore, ako sú ľudia, respektíve klikla som si na panačikov v plávajúcom menu, máme tam ľudia, tri bodky a tam máme možnosť
stiahnuť zoznam účasti. V tomto momente sa stiahuje CSV súbor, ktorý ja si dám rovno otvoriť, aby ste ho mohli vidieť, ako taká dochádzka vyzerá. Takže tuto máme Excel. Zazumujem to, nech môžete vidieť. Takže vidíte presne celé meno používateľa, akcia, kedy sa pripojil a časová pečiatka, v ktorom datume a čase. Keby Miško medzičasom odišiel zo schôdze, ja by môžem som si... Môžem spraviť to, že ja z tej jednej schôdze odídem. A vieš čo, ja aj odídem ako študent, takže tuto je študent, odídem ako študent. A dobre, takže teraz odišli študenti a dám si stiahnuť zoznam účasti. Tak už by tam mala byť aj informácia, že v ktorom momente ste sa takéto tam odišiel. Dobre, takže keď si to takto svedčíme, vidím presne, kedy Michal sa pripojil a odišiel, kedy študent pripojil sa a odišiel. Keď sa 6-krát pripojil a 6-krát odišiel, tak to tam uvidíte. Presne aj v ktorom čase. Je to vždy chronologicky zobrazené. Samozrejme, vy to potom viete vyfiltrovať už podľa seba. Mm-hmm. Takže takýto dochádzkový systém ponúkajú Microsoft Teams. My sme teraz síce nasimulovali, že študenti sa po jednom odpojili, no často sa aj na našich webinároch stávalo, že ľudia ako keby ešte tam zostávali, alebo zabudli, nechali zapnutý počítač a nebolo času, že kedy sa odpojiť. Tak keď chcete na silu, v úvodzovkách na silu, ukončiť hromadne schôdzu, tak klikneme na tri bodky a tam je možnosť ukončiť schôdzu ako keby pre všetkých. Takže Miško, z čakrne ťa pustím, nech to nasimulujeme. Takže sme teraz tu dvaja a ja cez tri bodky dám ukončiť schôdzu, čo znamená, že pre všetkých ľudí, ktorí sú v tej schôdze, schôdza skončí. Áno, je to dôležité, aby tí študenti tam ešte neostávali po ukončení tej schôdze. Tým aj zabezpečíte, že ak sa pripojili znovu, tak sa dostanú iba do čakárne. Uh-huh. A tu sa nám už aj naša schôdza spracovala, takže môžete vidieť, my máme tu licenciu, tú bežnú základnú, Office 365 A1, čiže vidíme, že tá schôdza je spracovaná, je tam aj vypísané, že za koľko dní končí, to znamená, že kedy sa tá schôdza vlastne odtiaľ odstráni, vy si ju môžete odtiaľ stiahnuť, čiže prezriať video lokálne, ono sa vám stiahne priamo súbor tej schôdze vo formáte MP4, čiže je to štandardný súbor videa, a môžete si ju potom uložiť, kde chcete, treba, môže to byť aj do súborov, prípadne v súboroch, keď to dáme, tak zase si ju môžu stiahnuť študenti. Mm-hmm. Takže ja by som využil tú službu Stream, mm-hmm, ktorá je takým súkromným YouTubeom, mm-hmm, aj my to voláme, kde si môžu vlastne si môžu iba to video pozerať. O službe Microsoft Stream určite nájdete viac informácií aj na našom blogu, takže už sme o ňom hovorili. Tuto je pár článkov od našich študentov zo študentského trenerského centra, ktorí vám pripravili takýto prehľad, úvod do služby Microsoft Stream.